slnka. Stačil iba jeden pohľad, k nemu dve, tri slovka. Stalo sa to vo vlaku, rovno sa ma spýtal tým úžasným dialektom, čo na srdci skrývam. Poďme dlane, dane, dane, a láska nech sa stane, dane, dane. Budeme ešte ľúbiť, dane, dane, mocne jak dva duby, dane, dane, dane. Ten veľký. Zlakol si sa? Ahoj, čo? Ahoj. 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 Písni. Ahoj, že to nie. Abela. Dobre. Do arena. Pepinko, ty si jak Američan. Teraz to platí akože rodina jej. Potom kto? Bude riešiť dcera. Bude prispievať jej dôchodu. Neviem. Má 1000 tým strašné. Ažko, co napapáš? Ne. Ne. Ažko, co napapáš? Nika. To ešte je táto. Pošte si. A sám býva Peťo? Sám býva Peťo? Nie, on býva... Fredu? Nie, on nie býva Peťo. Ja on tu nebýva. On tu len došiel kontrolovať. Ne, tak on akože sa tu kúka na veci, jestli to tu dokončujú. To treba. Na tu non-stop čo robí. Dobrú chuť, Nikitka. Nikitka, ja sa poviem. Ale aj ty povedz dobrú chuť. Nie, iba ďakujem. Dobre? Dobrý deň. Čo? Áno. A čo rád Myslíš si, že je Pekné dom. Si možnosti. Pekné batičky na tie také sladké, veľmi. A to je teraz vlastne. Elektrické zariadenie v zástupkoch. Transformátor, ne? Trafota má svoj význam. Ako? Transformátor. Transformátor. Ako sa nazýva hydrodynamická zdravotná pomôcka, ktorá sa nazýva šošovka. Odroda ktorej zeleniny sa volá kápia? Dobrá, mesie to nevedeli. Sladká odroda. Palučák nakladá.
No, to je dobre. A čo ešte toto? Zelenú. Snajme. Raz dvoch, že ja komentoval. No a teraz by som rád počul niečo o vás, aby ste mi porozprávali. Začne. Ja po dlhej dobe konečne zamestnaná pracujem pre nebankovú spoločnosť ako administrator schvaľovania požičiek. Zatiaľ sa darí. Čakáme, kedy si spravíme vlastné bývaničko. A čo je v lietadle? Čierna skrinka. Čierna skrinka, môže, keď sa stane havária lietadla vo vzduchu. Ako to myslím úplne úprimne teraz, že sa mi to veľmi páči. Lebo si nešemočíte, poviete jasne, zreteľne odpoveď a nemusím o ničom polemizovať. A láska nech sa stane, tane, tane. Budeme ešte ľúbiť, stane, tane. Mocne jak dva duby, tane, tane, tane. Tane, tane, láska nech sa stane, tane, tane. Budeme ešte ľúbiť, stane, tane, mocne